Celkom netradične naťažko dnes kráčame za najväčším dobrodružstvom celého víkendu za ostatné roky. Čo nás to teda čaká? Tak síce naťažko, ale s krásnymi zážitkami. Máme pred sebou teda 6 dní prechodu cez Tatry. Spať budeme každý deň na inej chate. Prejdeme cez výnimočné tatranské sedlá a budeme vidieť v podstate všetko to krásne, čo v tých Tatrách je. Čiže doslova Tatry z každej strany. Presne tak. A čo nás čaká dnes? Odkiaľ to začíname? Čo máme pred sebou? Dnes začíname v Ždiari. Budeme prechádzať cez Belienské Tatry, jediné vápencové pohorie Vysokých Tatier alebo Tatier ako takých. Prídeme do Širokého sedla, zo Širokého sedla prejdeme do Kopského sedla, následne k Bielým plesám a potom k Zelenému plesu, kde je chata pri Zelenom plese a tam si oddychneme, načerpáme síl do ďalšieho dňa. Tým, že nám to bude trvať 6 dní, celý tento prechod z chaty na chatu, tak niektoré miesta, niektoré sedlá sú ešte stále na začiatku leta pod snehom. To znamená, budeme musieť použiť zimnú výstroj a budeme si musieť dávať veľký pozor, aby sme to zvládli bez problémov. Teraz sme pri Tošovských turniach na odbočke do lyžiarskeho strediska Strednica. A my pôjdeme ďalej Monkovou dolinou do Širokého sedla. Takže čaká nás nejakých takých necelých 1000 výškových metrov prevýšenia. Ale pôjdeme pomaličky v kľude, pekné počasie, tak dúfam, že nám to vydrží až do konca. Pevne veríme, že áno. V ústretí Ždiarskej vidle a Havranu môžeme teda pokračovať nadšene ďalej. Začínali sme v Ždiari a vychádzali sme Monkovou dolinou, začínali sme ešte v pásme lesa. A začal výstup okolo potoka, ktorý sa nám stratil, pretože je to tu vapencové, takže ten potok nám tu mizne miestami. Stredná časť bola vyživná, tam sme mali dobré stúpanie. Našťastie krytý v lese, lebo dnes je pomerne teplý deň. No a potom, keď sme vyšli vyššie, tak sa to našťastie aj otvára, aj sa ten terén položí, takže to taká odmena potom aerobiku do kopca. No a teraz sme dorazili do Širokého sedla a otvorili sa nám tu na krásne výhľady na celé Vysoké Tatry. Belienské Tatry boli dlho zavreté a toto je jeden z málo otvorených chodníkov cez Monkovú dolinu do Širokého sedla, ktoré pretína hrebeň Belianok na polovicu. Vlastne týmto severným smerom sa nachádzajú najvýraznejšie vrcholy, Ždiarská vidla a Havran. No a my budeme pokračovať zase tým juhozápadným smerom a ten hrebeň je taký kompaktnejší, nemá také výrazné vrcholy. Podarilo sa nám do Širokého sedla výjsť do Vyšného Kopského sedla, ktorý je v nadmorskej výške 1933 metrov. A potom sme už len Belienské Tatry pomaličky opúšťali. Zišli sme na toto miesto, ktoré sa volá Nižné Kopské sedlo, ktoré je geografickou hranicou medzi Vysokými a Belienskými Tatrami. Takže zamávame Belienským Tatram. Ja si myslím, že to bolo krásne. Hor sa na tie vysoké. Vidno krásne Veľkú Svišťovku, sedlo v Svišťovke, potom malý a veľký kežmarský štít, Lomnický štít sa nám krásne otvára, kúsoček z Vyšného štítu. Najbližšie k nám je Jahňací štít, pod ktorým sú biele prieska a kde bola kedysi bývalá kežmarská chata. Takže zostúpime k Bielému plesu a budeme pokračovať k Zelenému plesu. Od Bieleho plesa sme sa dostali až na záver dnešnej túry. Za mňou je chata pri Zelenom plese, kde ostávame na dnešnú noc. No a keď som mal zhodnotniť dnešnú túru, myslím, že Monková dolina nás tak docela kondične preverila. Je to slušné stúpanie, kde sme sa dohadovali, že je to okolo 1000 metrov a to nás čaká aj ďalšie dni. Takže všetci sme si pochvalovali naše 6-dňové batohy, ktoré máme nabalené na celý výlet.
Myslím, že sme mali aj šťastie na počasie, pretože predpoveď je univerzálna júnovo-júlová. Ak sa nemýlim, tak poloblačno až oblačno, po obede pri zväčšenej oblačnosti prehánky a búrky, miestami aj intenzívne. No takže pri takej predpovedi počasia môžeme čakať hocičo. Dneska sa nejaké čierňa vytvorili, padlo pár kapiek, ale samozrejme v momente, že sme sa dali na seba polča, tak to skončilo. Takže, jak sa vraví, sláva vlasti výletu, nezmokli sme a sme tu. A ako už vidno za mňou, naznačuje sa, že čo pôjdeme zajtra a tým, že bola dlhá zima, respektíve, že nechcela skončiť ešte v máji a začiatkom júna, zajtra nás čaká aj sneh.